Môžeme. Dobre, dobrý deň všetkým prajem, tak nahrávame, prečo sa smejem hneď od začiatku, tak lebo máme piatok a všetci sa tešíme z toho, že konečne si oddychneme. Sme veľmi radi, že ste si našli čas dnes navštíviť tieto konzultácie k dištančnému vzdelávaniu. Moje meno je Zuzana Molčanová, vidím tu známe mená, ktoré sa pripájate postupne na tieto konzultačné hodiny. A spolu so mnou tu dnes je môj kolega, aj dnes tu je môj kolega Miško Lenhardt. Miško, ahoj, pekný piatok aj tebe. Ahojte, pekný slnečný piatok všetkým. Za spoločnosť Sojtron tu máme Martina Kameniera. Martin, ahoj. Ahoj, ďakujem, dobrý deň všetkým. A máme tu zo spoločnosti 365 Services aj Mareka Hurbana. Marek, vítaj aj ty medzi nami. Ahojte, dobrý deň. Super, takže opäť v tradičnej zostave postupne sa pripájate, čomu sa veľmi tešíme. Takže tento týždeň sme vyskúšali model pondelok, streda a piatok, keďže už máte nejaké skúsenosti a už nie je to taký pretlak informácií, ako to bolo minulý týždeň. My predbežne skúsime pokračovať aj budúci týždeň, pokiaľ sa vždy nájde nejakých pár učiteľov, ktorí prídu, povedzme, že v nejakom počte, keď už bude chodiť príliš málo, tak by sme vyhodnotili, že konzultácie už potom nie sú potrebné, ale aj budúci týždeň predpokladám, že chlapci ešte do Veľkej noci predpokladám, že potiahneme nejakým spôsobom to pondelok, streda a piatok a potom po Veľkej noci sa dohodneme ako ďalej. Dobre, pravidlá týchto konzultácií asi väčšina z vás už pozná, takže ak máte nejaké otázky, píšte do chatu, alebo do chatu napíšte, že chcete sa spýtať nejakú otázku, my vás potom vyzveme a spýtate sa na mikrofón. Ja som túto Miško mala dnes nejaké školenia, vystali aj nejaké obrazovky, nejaké otázky. Priznám sa, že máme tu asi pravdepodobne jednu chybu, ktorá sa prejavila v posledných dňoch a budem rada, keď to potvrdíš, že pani učiteľky, keď si otvorili súbory cez Teamsy súbory a klikli si na Wordový dokument, takže prestal sa otvárať priamo embedovanie v okne na edit, na úpravu v Teamsoch a že musia si kliknúť na to a otvoriť prehliadač, či je to zbytočne zdlhavé, čo chápem. Tak skús prosím ťa niečo k tomu, že či máme nejaké info. Áno, ja som toto už pozeral, už sa to objavilo v admin centre, v niektorých tenantoch tento problém sa prejavuje, takže podpora to už rieši, bolo to nahlásené včera večer, takže ja predpokladám, že zistia, v čom je problém, pretože napríklad mne sa to dneska v tenante Microsoft otvára normálne, alebo v vzdialenom prebudúcu sa tento problém prejavil. Takže pravdepodobne u nás to už vyriešili a bude sa rolovať ten update, ale treba vydržať, no hádam cez víkend sa im to podarí všetko pofixovať. Ako niektorí, že už ten problém mali od pondelka, tak tým, že to bolo nahlásené v posledných dňoch, tak postupne sa to, veríme, že to opravia. Ja tiež môžem potvrdiť, že sa mi takáto chyba prejavila, najmä keď som prezentoval, čo bolo také nepríjemné. Ale áno, je to taká chyba. Mm-hmm. A dočasná, dúfame, že dočasná, že čo chvíľu to opravia. Dobre, tak pozdravujú nás aj z Osenca, krásny deň a už tu máme prvú otázku. Pani Petra sa pýta, či je možné v online videočete so svojim tímom rozdeliť celú skupinu na viacero tímov? Napríklad mám chat s 15 žiakmi, viem si ich dať do troch simultánnych skupín, aby mohli rozprávať len v malých skupinkách a ja by som si prepínala tie skupinky, aby som ich všetky mohla počuť, o čom sa zhovárajú. Tak chlapci, skúste, či máte nejakú takú otázočku. Odpoveď na takúto otázočku. Otázočík máme dosť. Dobre, takže ak sa bavíme o videohovoroch, tak samozrejme nemôžete naraz mať viacero videohovorov na skupiny rozdelené, pretože ten videohovor je len jeden. Ale ak chcete so žiakmi komunikovať prostredníctvom chatu, tak odporúčam vytvoriť si viac skupín, teda viac kanálov v tých Teamsoch, do každej pozvať, môžu to byť tie privátne kanály, že tam dáte len konkrétnych žiakov, vy budete vidieť všetky tie kanály, čo tam sa vlastne, o čom sa žiaci zhovárajú, môžete tam aj písať, ale žiaci budú vidieť
len ten vlastný. Niekto nepochopil, keď som zrušil hovor. A napísal som, že nemôžem hovoriť, zavolám neskôr. Pardon, ospravedlňujem sa. Idem si vypnúť zvonenie. Takže aj takto to funguje. Vytvoriť si privátne kanály, alebo je to na vás, či privátne, alebo normálne kanály, a inštruovať žiakov, aby komunikovali tam v skupinkách. V rámci hovoru sa to nedá. Ešte mi napadlo, že by mohli si tí študenti urobiť samostatné skupinové čety. Tuto sa pýta, že či znamená to, pani Petra sa pýta, či menšie kanály, teda Teamsy. Teamy, nie menšie Teamy, ja zazdieľam obrazovku. Tak, dajte teraz pár sekúnd prechodu na obrazovku. Miško, len mi potvrdí, či vidíte. Áno, vidíme. Super. Tak mám tu triedu ukážku, kde vlastne mám vytvorený jeden kanál s názvom General, ale ja viem teraz vytvárať aj nový kanál s názvom Súkromný, alebo dáme, že skupina A, ktorého nastavenia súkromia zmením na zo štandardných na súkromné, a pri ďalšom kroku vlastne môžem vybrať konkrétnych študentov, ktorí sa stavajú súčasťou, a tento nie je členom, Miško, možno si ty, ktorí sa stavajú súčasťou tohto malého pracovného tímu. No, dobre, rádi, tak teraz to nejde. Mi pridať ľudí asi nejaká dočasná chyba. Čiže v tomto momente mám tu vytvorený kanál skupina A, ktorý je označený takýmto zámkom, čo znamená súkromný kanál, a do toho kanálu viem prizvať konkrétnych ľudí, ktorých chcem si rozdeliť do menších skupín. To je jedna možnosť. A v tých kanáloch súkromných sa dajú zvolávať meetingy cez kamerku, tak ako to poznáme, ale nedajú sa vopred plánovať. Čiže vy viete deťom povedať, že OK, teraz skončíme túto spoločnú hodinu, spoločný hovor, a teraz každý ste vo svojom súkromnom kanále, zvolajte si schôdzku a vy môžete takto skákať z jednej schôdzky do druhej, ale nedajú sa tieto schôdzky v súkromných kanáloch vopred naplánovať. Okay? Čiže toto je jedna vec, alebo druhá vec, že vytvoríte si súkromné skupinové čety. To znamená, že napríklad ja tuto mám vytvorený skupinový čet s Miškom, Peťom a tým mojim študentom, kde vlastne študenti si môžu vytvoriť svoje vlastné toto skupiny alebo skupinové čety, a potom v rámci týchto skupinových četov môžete tam byť pridaní aj vy a môžete vlastne sa pripojiť k tej schôdzke a pozrieť sa, že čo prebieha a podobne. Takže tak. Dobre, super. Takže odpovedali sme. Perfektné. Máme tam otázku od Martina Capaja, či by sme mohli ukázať, ako z whiteboard pošlem obsah do OneNote. Super. Takže táto funkcionalita je len v nainštalovanej aplikácii Whiteboard. Čiže ak si dám v Windows 10, spustím aplikáciu Whiteboard. Pani Karin chce ovládať môj počítač, tak nedám. Čiže spúšťam si aplikáciu Whiteboard priamo nainštalovanú v mojom počítači. Podmienka je, že potrebujeme byť do tejto aplikácie prihlásený školským účtom, a to tak, že kliknete si tuto na ikonku, vy tam pravdepodobne budete mať panáčika alebo značku, že prihláste sa, kliknete na to a prihlásite sa so svojím školským kontom, na ktorý máte naviazaný ten OneNote, v ktorom ste si vytvorili ten poznámkový zošit pre teda. V tomto momente u mňa je to Vzdelávame pre budúcnosť. No, niečo si pokreslíme na tabuli, alebo povkladáme, to už jedno, pracujeme s tou tabulou. Ako to teraz pošleme do OneNote? Vpravo sa nachádzajú také tri vodorovné čiarky, čo je ponuka nastavenia. Klikneme na to. A potom je tam možnosť odoslať do OneNote. Kliknem na to. Vylistujú sa mi všetky poznámkové bloky, ktoré mám, aj súkromné, aj triedne. A pozerám, že iba triedne. Takže vyberám si trieda ukážka, poznámkový blok, a vyberám, že pošlem to do časti knižnica obsahu. Počkám, kým sa načíta sekcia, a dám odoslať.
V tomto momente sa odosiela moja biela tabuľa do knižnice obsahu v zošite trieda ukážka. Odoslané. Minule sme ukazovali, že dá sa tu uverejniť aj službe Teams. Naposledy mi to nefungovalo, nešlo mi načítať tuto moje týmy. Vyzerá, že aj dnes to ešte nejde, ale predpokladám, že možno niektorým z vás, ktorí tam máte korektne pripojené normálne konto, tak sa vám tam načítajú aj týmy a dá sa to poslať priamo aj do týmov. Takže ešte raz, cez tri vodorovné čiarky, odosadovanou tu alebo uverejniť službe Teams. Tieto dve funkcie sa vám nezobrazia, pokiaľ ste tam prihlásení súkromným kontom alebo Microsoft účtom, adresou outlook.sk alebo hotmail.com, vtedy tam tieto funkcie nemáte, to naviazané na školský účet. Martin, odpovedala som, stačí, alebo ešte? Mám podotázku, je možné, že mi neukáže zoznam tých OneNote-ov, lebo ja som niek takto postupoval, ale mám taký pocit, že ten zoznam mi už neukázal, že či som ja nespravil niekde chybu. Michal mi niečo spomínal, ale že či to stačí len vytvoriť si v triede OneNote a automaticky sa mi tam zobrazí? Áno, lebo vlastne všetky tieto zošity, ktoré ty máš ako moje poznámky, môžeš si to overiť tak, že pôjdeš v Office 365, pôjdeš do aplikácie OneNote a tam je taká záložka, že moje poznámkové zošity pre učebné, poznámkové bloky pre učebné predmety, tu si na ne klikneš a oni vlastne sa ti všetky vylistujú, teraz asi som klikla niekde aj mimo, vidíš tuto, poznámkové bloky pre učebné predmety a tu sa ti vlastne vylistujú všetky. Ak sa korektne neprepájajú z Whiteboard, tak prvé, čo by som skúsila, odhlásiť sa a nanovo prihlásiť do aplikácie, poťažmo možno ešte aj odinštalovať a nainštalovať, ale ako vidíte, aj mne sa neprepájajú napríklad týmy, čiže je možné, že je to nejaká dočasná chyba. Dobre, ďakujem. Skúsim pozrieť, je možné, že ja som nespravil nejaký triedny OneNote, že som to možno spravil len ako OneNote mimo a ja som to potom vyriešil tak, že som iba cez print screen to potom nakopíroval do toho OneNote tým deckám. Takže jasné. Zatiaľ aspoň takto. Dobre, aspoň ďakujem. Takto. Ďakujeme mi za otázku. Dobre, tak Janka má tri otázky. Tak pekne zhrnuté. Môže byť v klasifikácii zobrazená známka? Takže pre ľudí, ktorí by chceli vedieť, že, na čo sa Janka pýta, tak keď máte vytvorený tím, tak v kanáli všeobecné vedľa priradené úlohy sa nachádza záložka klasifikácia. A v klasifikácii sa zobrazujú iba tie body, ktoré sú priradené jednotlivým zadaniam. Aj mne dneska niekto volá. Dobre. OK, pardon. Takže tuto sa zobrazujú iba body. Ak by si chcela, Janka, to pretransformovať na známku, tak v tomto momente to nejde. Zobrazujú sa iba body. Druhá otázka. Môže sa aplikácia otvoriť v dvoch oknách? Niekedy by to pomohlo. Tiež niekto asi nepochopil. Niekedy by to pomohlo, nemám dva monitory, pomáham si prehliadačom. Miško. Janka si myslí, že napríklad mať otvorenú naraz konferenciu a chat, alebo niečo podobné. Ono zatiaľ tým si v tomto vydaní, ktoré máte k dispozícii, tak tam ešte nie sú tieto veci dostupné. Ale čo som už ja videl, keď som sa naposledy pripájal teda cez Microsoft a v konferencii, tak už sa mi tie veci zobrazujú postupne do okna. Takže začína sa to uvoľňovať postupne. Tá nová verzia Teamsov už bude obsahovať, že budú môcť byť tie časti Teamsov zobrazené v kartách takzvaných. Hej, čiže budete môcť mať naraz otvorený aj chat, ale napríklad aj tým. Takže pripravuje sa to, ešte to momentálne nie. Čiže ten trik s tým prehľadačom využívam často aj ja, keď to ešte nie je dostupné. Martin, ty si chcel ešte. Áno, ja som chcel možno len takú doplňujúcu, pretože viackrát sa nás pýtali, napríklad ak učiteľ učí na viacerých školách, napríklad na dvoch školách a má na obi dvoch Office 365, tak cez Microsoft Edge, keď si otvorí Teamsy, tak v pravej časti vie otvoriť ako samostatnú novú aplikáciu.
To znamená, že môže byť prihlásený aj v aplikácii, ktorú má nainštalovanú a zároveň a cez tri bodky hore, kúsok, keď hore klikneš. Ja aj takto, akože áno. In private. Áno, a tam a nie, časť apps a tam spustí aplikáciu ako samostatnú. Install this site as app. To je taká novinka, hej, ako musím povedať. To znamená, že sa ti to otvorí ako nové okno. Ja tiež niekedy pozerám, že čo všetko nové, ja nestíham sledovať, ako Microsoft tam veci pridáva rýchlo. A takto môžete byť ako keby prihlásený s dvoma účtami. Áno, toto sú tzv. Profily, sa to volá. Čiže keď si vytvorí sa vám nový profil pre prehliadač a môžete mať tých profilov viacero prístupných naraz. Dobre, super. Nevedela som ani ja, takže perfektné. Dobre, tretia otázka, ktorú napísala Janka. Keď žiak vypracuje úlohu, pre ktorú strana ako zdroj nebola daná, študent si stranu vytvorí a chce ju danej priradenej úlohe odovzdať, tak stranu môže odovzdať iba ako link. Nemôže ju načítať zo svojho zošita? Nemôže ju načítať zo svojho zošita. Vie ju poslať no, ako link teoreticky, ale najlepšie by bolo, keby... mal tú stránku k dispozícii už v rámci priradenej úlohy. Ale v tomto momente nedá sa nahrať strana ako domáca, alebo ako zdroj. Maximálne iba ako link. Dobre, tak. Pani Lucia má otázku, ako si vytvoriť skupiny v Class Notebook. Vo videu som videla, ako sa to robí, ale v mojom Class Notebook nemám možnosť vytvoriť skupiny, alebo to neviem nájsť. Pani Lucia, by som potrebovala viac rozviesť, že čo znamená vo vašom slovníku, že skupiny vo OneNote. Chcela vedieť, ako vytvoriť skupiny na skupinovú prácu, napríklad v rámci Collaboration Space, že by pracovali iba v skupinách a tak vytvoriť skupinu. Viem, že okay. V Class Notebook videl som to vo videu, ale nemám tam tú možnosť ja vo svojom. Manage notebooks, asi cez funkciu. OK. Dobre, už viem, kde sme. OK, čiže áno, musí to nastaviť správca, aby toto bolo povolené. Čiže keď pôjdete do časti v Office 365 na aplikáciu Class Notebook, prihlásime... Potom je tam správa tých notebookov, Manage Notebooks. Vyberiem si konkrétny zošit. A tuto vlastne sú tieto Collaboration Space Permissions, kde vlastne viem jednotlivej karte alebo sekcii priradiť ľudí. Čiže tu som akurát dnes ukazovala, že vytvorila som si predtým sekcia s názvom Myšlienky nášho myška, ktorú som vlastne upravila tak, že do tejto sekcie môže písať iba Michal Lenhardt. Čiže keby chcel tam písať nejaké svoje úvahy a informácie, tak on tam zapísať môže a ostatní študenti môžu iba čítať. Čiže v tomto momente to je jednoduchým iba zaklikávaním tých ľudí. A teraz, pani Lucia, otázka je, že či sa vôbec neviete dostať do tohto okna, alebo sa vám to nezobrazí toto Collaboration Space Permissions, alebo že kde? Vám pomôcť máme. Ja som išla cez Teamsy, v rámci týmu som išla cez Manage Notebooks a tam, áno, presne je tam len tá možnosť Lock Collaboration Space, ale nie je tam, že vytvoriť ho, vytvoriť tie skupinky. Skúste ísť teda cez Office 365, kliknúť na Class Notebooks, tam bude Manage Notebooks a tuto ale to... Nevytvárate úplne skupinky, to len pridávate práva, že kto môže zapísať do danej sekcie a kto môže iba čítať danú sekciu. Čiže... Ja som to vo videu videla, že sa dajú vytvoriť ako keby skupinky a oni potom spolu pracujú na nejakom projekte napríklad na tej danej stránke, že len traja. No to ale presne takto funguje, že ja kliknem na permissions a ja určím, že na tejto stránke vie zapisovať iba Michal a ostatní vedia iba čítať. A tým som si vytvorila v úvodzovkách skupinku, ktorej členom je iba Michal. Ak by ste mohli nájsť a poslať nám do chatu to video, kde ste to našli, aby sme mohli lepšie pochopiť, že ktorá to vec je. No, ja si myslím, že ste mi zodpovedali, že ja som len nešla cez OneNote, ako ste vyšli, ale som išla cez ten konkrétny notebook. Tak ja si to vyskúšam aj cez to a
viac má možnosti táto aplikácia, že class notebook. Toto odporúčam cesto ísť na ten manage notebooks. Ďakujem. Ďakujeme aj my za otázku. Dobre, tak pani riaditeľka z Kechnica sa pýta, že vie, že toto určite bolo, ale otázka je, ako urobiť webinár prístupný širokej verejnosti a či musí mať každý, kto sa pripojí, aj 365 účet? Miško, ideš. Takže IBOJKA nemusí mať, ale takúto schôdku nevytváraš priamo v týme, ale vytvoríš ju ako kalendár a musíš tam pozvať aspoň jedného účastníka, aby sa vygeneroval ten Teamsový link. Lepšie je ísť priamo cez Outlook. Zuzka to teraz ukáže, už otvára. Čiže dostane sa do kalendára. Tam v tom kalendári vytvorí novú udalosť s tým, že zapne, že to je Teamsový meeting a pozve tam aspoň jednu osobu a tým pádom ti vznikne link, ktorý vieš nazdieľať tým ľuďom, aby mohli sa naň pripojiť. A nemusia mať vôbec aplikáciu Microsoft Teams, vedia sa pripojiť cez webovú aplikáciu do tejto schôdzky. To je presne taký link, ako my sme teraz tu, všetci, na tomto našom hovore, že otvoríme si všetci jeden link a tam sa stretneme. Hej, treba však dodať, že našli sme takéto návody pre učiteľov. Presne toto, že cez kalendár, teraz keď ja vlastne tu zaškrtnem, že schôdza cez Teams a pridám tam aspoň jedného človeka a dám odoslať, tak som im vlastne tuto, nazvala som to ešte dokonca, že schôdza verejná. Keď kliknem na to, dám upraviť, tak vlastne vygeneruje mi odkaz a stačí pravý klik na neho a skopírovať ten odkaz a poslať ho ďalej. Alebo proste označiť ten text CTRLC a poslať ďalej. Ale máme tam obmedzenia, že v Office 365, z ktorej vytvárate túto schôdzku, musí byť v správcovskej časti povolené, že majú možnosť hostia prichádzať do takýchto schôdzok. Ak to nemáte povolené v Office 365, tak ani externí ľudia, ktorí nemajú Office 365 účet, sa na tú schôdzku nedostanú. Presne, ako Zuzka hovorí. Treba ísť do administrácie Microsoft Teams a tam povoliť externý prístup, aby to fungovalo. Čo štandardne nie je zapnuté. Hej, musíme upozorniť, že toto je potrebné, aby administrátor zapol v tom tenante. Tak, tak. A prichádzate tým o to, i toto odporúčame robiť tak na prvý stupeň alebo na zúšku, keď niekto potrebuje naozaj iba videohovor. V prípade, že chcete naozaj pracovať relevantne aj s tými žiakmi na odovzdávanie úloh alebo spolupráci dokumentov, tak odporúčame normálne prístupovať cez týmy a podobne. Ale keď chcete napríklad vytvárať schôdku pre rodičov alebo online nejakú poradu s ostatnými učiteľmi, tak toto je vhodné, len musíte to mať v správcovskej časti povolené. Čo, ako Miško povedal pred chvíľou, predvolenie nie je povolené. Áno, tu si dovolím ešte dodať jednu vec, prečo to napríklad nepoužívať pre študentov, pretože ak sa takáto schôdzka dostane mimo, že niekto ten link nazdieľa, tak sa tam môže pripojiť hocikto. Aby sa vám potom nestalo, že sa tam potom zobrazia veci, ktoré nechcete, hej. Čiže pri tých žiakoch treba na takéto schôdze dávať pozor a zbytočne to neorganizovať týmto spôsobom, ale používať priamo tie tímové schôdze, ktoré tam sú dostupné. Tie máte chránené, tam sa nikto externý nepripojí len tak. Mm-hmm. Hej, to som vlastne minule dávala info, že aj na jednej z tých iných platform sú také hackerské útoky na verejné schôdze a potom sa tam zobrazujú rôzne veci. Čiže treba si len potom dávať pozor, že kde komu všetkému prepošlete ten link a nielen vy, ale aj tí ľudia, ktorí dostanú ten link, komu ho ďalej prepošlú, lebo stále je to verejný link, ku ktorému sa potom môže pripojiť naozaj hocikto. No a keď rodič prepošle babičke, aby sa pozrela babička, ako sa deti učia v škole, tak sa vám tam pripojí aj babička. V lepšom prípade. Ešte ja som dneska dostal otázku. Pýtal sa ma to konkrétne Jirko, že čo sa stane, keď sa tá schôdza zruší, hej, keď ju vymažeme ten link, tak ten link ešte ostáva aktívny asi 6 hodín, až potom vlastne tá schôdza odstráni aj na strane Microsoftu a už sa na ňu nedá pripojiť. Čiže to odstránenie nie je okamžité, ale pár hodín trvá, ešte ten link je platný. Super. Dobre. Tuto pán admin sa pýta. Ahojte, volal som s kolegyňou cez Teams a potreboval som ovládať jej plochu. Je možnosť požiadať o ovládanie len vo vyššej verzii ako A1? Pán Marcello sa pýta. Dobre. Takže záleží od toho, ako ste volali s kolegyňou?
Pretože odporúčaný scenár je, že ste v rámci jedného tenantu, cez chat si napíšete správu a tam sa zasa potom spojíte videohovorom. Je dobré, aby aj ona používala priamo aplikáciu Microsoft Teams, nie webový prehliadač, pretože nemusí potom to zdianie obrazovky fungovať korektne a taktiež sa vám nemusí zobraziť tá požiadavka na ovládanie. Pretože napríklad teraz, keď Zuzka zobrazuje svoju obrazovku, tak my v tom plávajúcom paneli na hovor máme tlačidlo požiadavky o ovládanie. Čiže teraz to funguje korektne, pretože ona používa, je pripojená priamo z aplikácie Microsoft Teams. Keby bola cez web, tak by to nemuselo fungovať korektne. Preto to musí byť takýmto spôsobom urobené. Ďalšia vec, ktorá tam je podmienkou, že ten používateľ by mal byť prihlásený nejakým účtom. Nemôžete takúto vec robiť, keď ste prihlásení tzv. Anonymne, že len zadáte svoje meno, ktoré sa bude zobrazovať v schôdzi. Takže takto to funguje. Ďakujem, Miško. Ešte mohol by si trošku dlhšie rozprávať, lebo chcem vlastne teraz ukázať to, učiteľ ako volal študentovi, ktorému chce pomôcť. Študent teraz nechá zdieľať svoju obrazovku. Vidíte, že monitory mám dva, takže vyberiem tento druhý monitor. No a tuto v tej video isn't working, webkamera nefunguje. Takže v tomto momente vlastne učiteľ vidí všetko, čo sa tam deje a môže niekde tu požiadať o ovládanie, respektíve asi v tomto online prostredí, ako si hovoril, Miško, to nejde. Tam to nepôjde, áno, presne tak. Treba čiže používať iba aplikácii. Áno, ale máte zase druhú možnosť použiť aplikáciu Rýchla pomoc. Áno, to povedz, ja to ukážem. Dobre, takže v rámci Windows 10 máme aplikáciu, ktorá sa volá Rýchla pomoc, takzvaný Quick Assist, ktorý keď spustíte, tak vlastne máte tam dve možnosti. Prvá je taká, že chcete dostať od niekoho pomoc, on vám nadiktuje kód asistenta a spojíte sa. Funguje to podobne ako TeamViewer. Tá druhá vec je, keď chcete niekomu poskytnúť pomoc, tak sa musíte dojúť cez tlačidlo pomoc inej osobe, najskôr prihlásiť nejakým účtom Office 365 alebo Microsoft, aby to nebolo anonymné, pretože táto funkcia vyžaduje prihlásenie. Po prihlásení vám to vygeneruje 6-miestny kód, ktorý nadiktujete tej druhej strane. Ten kód je platný iba 10 minút. Spojiť. A môžete ovládať aj ten počítač. My máme o tom aj článok na blogu, myslím. Ešte na blogu nie, ale bude. Dobre, OK. Takže bude, áno. Takže takým spôsobom môžete pomáhať, ak nefunguje to zdianie obrazovky priamo cez Teams. Super. Dobre. Pani Jarmila sa pýta, mohli by ste mi prosím ukázať, ako test vytvorený v aplikácii Forms cez Teams si dať deťom k dispozícii na vyplnenie? Deti test vidia, ale nedá sa im spustiť, respektíve vyklikávať jednotlivé otázky. No, možností je teda viacero, že ako toto môžete spraviť. Prvá možnosť je, že pôjdem do aplikácie Forms, asi nie takto, ale cez 9 bodiek to bude rýchlejšie, takže Forms, spustím si, som vysvetľovala, mala som to všetko pozväčšované, takže spustím si, dobre, nie takto, takže som bola prihlásená s iným účtom. Takže spustím si Forms. Super. Načíta sa mi už vytvorený quiz, ktorý tam mám nejaký na matematiku. Tuším na angličtinu. Tak počkáme chvíľku. Super. Takže quiz, angličtina, matematika. Zoberiem si kartu zdieľať. Tuto odkaz na odpovede, skopírujem si odkaz na odpovede a môžem študentom, robím to komplikovane, ale hej, no, najprv poslať ten odkaz normálne do chatu. Oni si na to kliknú, otvorí sa im nové okno a vedia vyplňať ten quiz. To je jedna možnosť. Druhá možnosť, v Teamsoch cez plusko pridám novú kartu, vyberiem aplikáciu Forms, a vyberiem možnosť, že z existujúceho formulára, alebo môžete vytvárať nový, ale z existujúceho, ak už máte. A vyberiem svoj quiz s názvom quiz angličtina a matematika
a vyberiem možnosť zbierať odpovede. Čiže collect responses. Teraz dám uložiť. A študenti, keď kliknú na kartu vyplniť quiz angličtina, tak sa im ten quiz priamo zobrazí v okne a vedia ho vyplňať. Takto. A vedia ho odoslať. A v závere hneď im príde vlastne aj hodnotenie, že získal 1 bod z 12. Takže takto sa dajú vkladať kvízy. Buď len pošlete ako normálne odkaz na ten forms, alebo ho pošlete na kartu. No a ešte tretia možnosť, že to pošlete ako priradenú úlohu. Priradenú úlohu, kde dáte create quiz. No a vyberiete si ten formulár, ktorý chcete, napríklad výber hlavné mesto Slovenska. No a ten už sa rozdistribuje všetkým a potom ho už môžu vyplňať. Takže tri možnosti, ako zdieľať poslaním odkazu, dať na kartu alebo pomocou priradenej úlohy. Ivy píše, že tam nikoho nepridala, preto mi to nefungovalo. Presne na schôdzku, aby vznikla schôdzka, aby sa vygeneroval odkaz, je potrebné niekoho tam pripojiť, niekoho iného, s kým vlastne vytvoríte základnú schôdzku, aspoň dvaja, a potom vieme poslať odkaz. Dobre, tak vyzerá to tak, že sme zatiaľ otázky vyplnili. Odpovedali. A keď máte nejaké otázky, tak pokojne píšte alebo zapnite si mikrofón a povedzte nám nejakú spätnú väzbu, ako ste používali tým si posledný čas, či vám to vyhovuje, ktoré veci by ste tam možno odporúčili iným kolegom a podobne. Miško, ty nemáš nejaký taký know-how teraz? A tak my máme také večerné porady s tým si nášho Centrum informačných technológií na Univerzite Komenského. Tak tam sme rozoberali vlastne také tie skúsenosti, čo máme s používateľmi. Takže áno, používateľa skúšajú klikať všade, skúšajú všetky možné funkcionality. Takže máme to trošku veselé s nimi, ale už sa chytajú pomerne dosť rýchlo. Včera som pozeral, tak máme na novo vytvorených vyše 2,5 tímov na Univerzite Komenského, takže toľko predmetov sa už momentálne učí cez Teamsy. Super. A všetko teda online, hej? Áno. Yeah. Áno, Martin? Zuzka, môžem sa... A počkaj. No, ja som mal takú... Jasné. Lebo dvaja Martinovia, takže Martin Kamenier, poď. Ja som chcel dať len otázku, ale kľudne nech sa niekto spýta s pedagogov, ak sú tu, takže kľudne nech sa oni pýtajú, potom ja pôjdem. Martin Capaj, tak poď. Dobre, ja som sa chcel spýtať, keď kreslím do OneNote, tak chcel by som mať čo najväčšiu plochu. Možno, že to je niekde primitívne, ale ako schovám tie ľavé zátvorky, tak aby som nevidel ani názov strán, ani nič, jednoducho, aby som mal čo najväčšiu plochu na kreslenie a na prácu vo OneNote. V rámci Microsoft Teams? Ja keď dám otvoriť Microsoft Teams v aplikácii, tak ma automaticky odporúči, že je lepšie to otvoriť vo webovom a tak na to kliknem a robím, púšťam to automaticky online. Dobre, tak si ukážeme. V rámci aplikácie Microsoft Teams, počkajte, lebo počujem ruchy, tak len sa prosím zamutujte. Takže keď sme v aplikácii Microsoft Teams, tak naozaj je tu biela obrazovka na nejaké tri štvrtiny. Takto. Takže na nejaké tri štvrtiny a zbytočne mi to tu zabera ešte nejakú plochu, tak ako si môžete ten zošit zväčšiť na celú obrazovku? V pravom hornom rohu je taká dvojšípka od seba. Klikneme na to. A vtedy vlastne mi skrie ten bočný panel z tých Teamsov, menu, kanály a podobne. Naspäť to istou šípkou. Ak ste v prehliadači, a mám vlastne túto aplikáciu, tak keď si kliknem priamo do plochy a nezatvára sa mi toto ľavé menu, tak treba kliknúť na tie... kde? Prečo sa to neskrýva? Miško, poraď mi. Neskrýva sa to z toho dôvodu? Áno, presne. Pretože to menu sa štandardne zobrazuje, hej, ale keď myslím, že klikneš na vítajte, tak tam by sa to vtedy malo skryť. Neskrýva sa aj že... tak...
Neskrýva sa mi. Ale, ale predtým sa to skrývalo. Áno, áno, presne. Ale ja odporúčam... Áno? Toto bola tá moja otázka. Tu sa mi to neskrýva. Áno, áno. Vyzerá to byť, že tam niečo nefunguje korektne, ale keď si... Tú tretiu vec, ktorú chce Zuzka ukázať, keď si to otvoríš v aplikácii, tak tam je to najlepšie. Asi na ovládanie. Hej, počkaj, ešte pozerám sa, že či tu navigačné táby. Ale aplikácia mi tam napíše, že tak, také upozornenie, že v Teamsoch nebeží korektne, odporúčame vám ju otvoriť ako OneNote Online. Tak som teraz dostal neistý a otvoril som si to ako OneNote Online. Mm-hmm. Aj by tam priamo vygeneroval link, aj ma to hodilo mimo aplikácie. A potom sa to synchronizovalo priamo s tou aplikáciou, ktorú som mal s tým OneNote, ktorý som mal otvorený v Teamsoch. Mm-hmm. To len... Jasné. OK, fajn. V prípade klasickej aplikácie stačí kliknúť na ľavú ikonku, že skryť navigácia. A vtedy vlastne mám to na celú obrazovku. Ešte dá sa spraviť tak, že úplne že roztiahnuť a ešte aj to horné menu, aj všetky ostatné aplikácie sa skrývajú, stiahnu sa do jednej tejto, za, takého jedného pásu. Dobre, ďakujem. Ďakujeme za otázku. Si vás dostal normálne, že... Dobre. Pani Karin sa pýta, či je nejaký zdieľaný priestor, kde je možné písať zdrojový kód programu, napríklad Python? Bohužiaľ, takéto prostredie tam nie je dostupné nejakým spôsobom. Teda, aspoň sme zatiaľ neobjavili, keďže neučíme až tak programovanie, tak jedine, čo vám vieme odporučiť, je skúsiť trošku pohľadať na internete, či nie je niektorá takáto aplikácia dostupná priamo do Teamsov, kde by sa Python dal nejakým spôsobom využívať, ale zatiaľ o nej nevieme. Treba sa skúsiť spýtať Pythonistov, možno tí budú vedieť. Každopádne, ako dostať nejakú takú aplikáciu, čiže v ľavom menu v Teamsoch, keď sme, tak máte tu tretie zo spodu, že aplikácie. A tuto máte zoznam všetkých aplikácií, ktoré vyvíjajú iné spoločnosti ako Microsoft, ktoré tuto vlastne môžete si integrovať do Teamsov. Niektoré priamo fungujú ako... embedovaný content, čiže vložený, ale niektoré fungujú ako, že vás to len odsmeruje vonku na stránku. Vidím, že je tu GitHub, ale netuším, akým spôsobom sa to prepája. A podobne tu bude určite aj nejaké ďalšie, tuto máte developer a IT, takže možno tuto pohľadajte nejaké stránky alebo aplikácie, ktoré by vám s týmto vedeli pomôcť. Toto už sú také vyslovene pokročilé tie čerešničky na tej torte, že vyslovene potrebujem na programovanie, ale sú tu nejaké, popozerajte si a keď nájdete niečo zaujímavé, tak budeme radi, keď to vyzdieľate s ostatnými učiteľmi. Vidíte, že tých aplikácií je tu celkom dosť. Pán Marek, pardon, sa pýta, prečo keď je vytvorená miestnosť, resource na Exchange, tak iba pri vytvorení schôdze na Outlooku ju zobrazí a nie v schôdzi v rámci aplikácií Teams? Miško. Takže čo sa týka týchto resourcov, tak to sú len nejaké kalendáre, ktoré sú zdieľané, čiže oni sa vám schôdzi zobrazovať nebudú. Hej? Bolo by dobré aj vedieť, na čo ste použili ten resource, pretože ono sa to štandardne používa ako napríklad miestnosť. Že mám na budove nejaké miestnosti a keď zvolávam poradu, tak dám tam tú miestnosť, aby sa mi potvrdilo, že v tej miestnosti nikto iný nie je. Hej, ale už priamo potom v schôdzi sa miestnosť nezobrazuje. Čo sa ako resource zobrazuje, je nejaké zariadenie, napríklad telekonferenčný systém, ktorý by bol. Ten sa vám bude zobrazovať, ale miestnosť ako taká nie. Pretože to nie je nič fyzické, na čo by sa dalo pripojiť. Práve preto, že tam je v rámci vytvárania schôdze to add location a vlastne to je ten resource, ktorý by sa tam mal dať pridať ako potvrdenie, že je tá miestnosť voľná, ako keby tá trieda. No tak musíte vyhľadať na základe jej e-mailovej adresy minimálne. Ak ste v tom istom tenante. Hej? Som v tom istom tenante a nevyhľadáva to. A máte tu vytvorené v rámci Exchange Online ako miestnosť? Áno. Ja totiž to mám podozrenie, že práve v Teamsoch tá location je definovaná iba ako mapa, ako adresa.
ako miesto, hej? Lebo ja tu mám napríklad kalendár, že jazyky určenú ako miestnosť, tak a teraz keď pôjdem vlastne do Teamsov a skúsim dať aj do jazyky, tak to nenájde. Podľa mňa tuto hľadá normálne, že ulicu, povedzme ano, si... Lebo to je poloha. To nie je... Vy môžete požiadať ako attendee, Zuzka, tamtoho skôr, akože účastníka. Zadaj. Lebo toto sú len adresy. Ja viem. Hej, čiže tuto, keď som dala jazyky, tak mi našlo tú miestnosť, že jazyky ako zdroj. A tuto vlastne, keď by som chcela napísať Bratislava, tak použije... Sice tuto je napríklad, že room list, hej, že neviem prečo, ale podľa mňa len ako... Takto to vieme spraviť cez jazyky. Hej? Ale chápem, že tu to teraz píše, že keď začnem písať niečo, takže couldn't find that room list. Možno, že ešte niekde sa dáva nejaký room list. Neviem. Alebo je to zlý preklad. Hej? Že to je tam zle vlastne napísané. Mm-hmm. Lebo to je to, ako pokiaľ potrebujem pracovať s miestnosťou, tak je lepšie vytvárať tú schôdzu priamo cez Outlook. Hej? Pretože v tímoch väčšinou nepotrebujete mať tú miestnosť, ale ak potrebujete, tak my ju normálne prizývame priamo ako účastníka, tú miestnosť. Teda aj tak sme to zvyknutí robiť. Ja som napríklad to nikdy nedával tam dolu, že miestnosť hľadať. Ono je to trošku iné ako v tom Outlooku, hej, pomenované. Ale pravda je, že vezmi si, že aj keď máme v práci a máme miestnosti ako zdroje, tak tiež ich prizývame do komu a až potom sa zobrazia v tom zdroji ako áno. Location. Áno. Dobre. No, ešte sa skúsime na to pozrieť. Mám ďakujem. To poznačené. Skúsil som to dať do attendee, i keď mi ju nevyhľadáva v rámci adresáru, tak funguje ju pridať, keď zadám kompletne celú e-mailovú adresu, aj keď napíše, že neexistuje, ale nakoniec ju vie resolvnúť, preložiť. Kedy ste ju vytvárali? 2 dni dozadu, presne preto som ešte nepýtal sa, lebo som chcel počkať, že či náhodou nie je tam... Áno, ja som včera evidoval jeden problém u jedného zákazníka, tiež mi hovoril toto, takže bol tam problém s nejakou synchronizáciou na pozadí, pretože teraz tie synchronizácie trvajú trošku dlhšie ako je štandardne. Hej, čo predtým trvalo 5 minút, to trvá pár hodín, pretože tie dátové centra sú dosť vyťažené a tieto veci fungujú na pozadí, takže sú naplánované, aby sa vykonali, len čo to už spravilo, to sa nedá. Ale vždy podľa aj adresy ju tam určite viete dostať. Áno, už išlo. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme za otázku. Dobre, Janka sa pýta, a inak ja som to aj zdieľala teraz na našom Facebooku, že objavila v úvodzovkách, objavila OneNote Clipper a veľmi sa jej to páči, čo všetko, ako správca ohľadom Teams štatistiky by som aha, takto. Počkaj, lebo to sú spojené dve veci, že objavila web Clipper, to znamená, že keď pôjdete na stránku onenote.com/, a teraz to asi bude takto, web Clipper, vidíme, a nie, alebo keď dám vanu, tak ma to presmeruje. Tak skúsim... Ak môžem, len Clipper. Zústa, len Clipper. Á, iba Clipper. Dobre, super, ďakujem. Perfektné. A to je vlastne taký doplnok, ktorý si môžete stiahnuť, nainštalovať do svojich počítačov. Tak to vkladám vám to teraz do chatu. Čiže existuje do prehliadača web Clipper, kde vlastne len si vystrihnete tú časť obrazovky, ale v podstate podobne funguje aj súčasť vlastne vystrihnúť a skicovať v rámci Windows 10. Existuje taká aplikácia, že vystrihnúť a skicovať. A nemusíte mať ani nainštalovaný web Clipper, aj ten je super, ten priamo sa prepája na OneNote. Tento vystrihnúť a skicovať môžete používať aj na normálne obrázky, kde kliknete si, že vystrihnúť nový, skopírujete alebo vystrihnete si tú časť obrazovky, ktorú chcete. Zobrazí sa vám to ako obrázok, čiže v tomto momente sa mi to zobrazuje ako obrázok, ktorý si buď môžem uložiť, alebo len skopírovať touto ikonkou kopírovania a teraz ísť do OneNote a iba CTRL V
a vloží sa mi tam ten výstrižok. A môžem to mať aj ako výstrižok do OneNote a môžem to mať aj ako výstrižok, uložím si ho ako obrázok. Ten web clipper funguje iba na prehliadač a tento nástroj vystrihnúť a skicovať vám funguje na všetko. Čiže aj vo Windows 10 sa dá potom stiahnuť aplikácia, je zdarma. Teraz nejakým spôsobom mi to tu zamrzlo a už teraz to nabehuje. Takže vystrihnúť a skicovať, do toho dokonca ešte potom viete aj kresliť, keď by ste chceli a podobne. A funguje to takisto. Čiže keď chcete ešte na niečo sa nachystať, tak viete aj ešte načasovať, že o 3 sekundy. No a čo ja veľmi často používam, je klávesová skratka na klávesnici, Shift, tlačidlo Windows alebo logo Windows a S. Keď stlačím Shift, Windows a S, tak sa mi vlastne takýto clipper alebo vystrihovač aktivuje a vystrihnem si oblasť, ktorá sa mi neukáže potom ako samostatný obrázok, ale tá oblasť sa vloží priamo ako keby do stránky, do schránky, do kešovej schránky, čiže momentálne to, čo ako keby ste urobili CTRL-C na text, tak viete urobiť na výrez obrazovky, že Shift, Windows, klávesa a S. A teraz, keď sa mi načíta tento OneNote, len asi som, nejak som mi spomenul počítač zjavne, vidím, že už aj OneNote padol, tak normálne cez CTRL-V by som teraz, však môžem to aj koniec koncov teraz do chatu, kliknúť do chatu, dať CTRL-V a zo schránky sa vlastne nakopíruje ten môj obrázok. Ale spomalilo sa mi to tu všetko, takže asi nebudem vám to teraz vedieť ukázať. No, skúsim tuto, čiže kliknem CTRL-V a vloží sa tam ten obrázok, ktorý som urobila ako klip, ako výstrižok. Takže ja často používam práve túto skratku Shift Windows S, kde si vystrihnem, rovno sa mi to vloží do schránky, ako keby som urobila CTRL-C, prídem niekde, kde to chcem prilepiť a dám CTRL-V. Miško, chceš niečo dodať? No, že pozatvári si zo pár roky napojiť to rýchlejšie. Tento problém už mám aj ja, že mám toľko vecí potvárnych počítač, čiže to trošku mrzne. Takže už nesťa ani technika. Predstavný je piatok. Už aj technika si potrebuje oddychnúť. Áno, dobre. Presne. Takže web clipper vyslovene len pre prehliadač, ale keď by ste chceli, tak potom ešte tento vystrihnúť a skicovať a potom, alebo skratka, čo používam ja, teda Shift, Windows logo a S. Dobre, ešte tam aj Janka otázku, že čo by vedela ohľadom nejaké štatistiky ohľadom Microsoft Teams? Áno, áno. Takže keď pôjdeš na admin.microsoft.com do toho administračného centra, a otvoríš si administračné centrum Microsoft Teams, tak tam teraz po novom sú také štatistiky, ktoré sa dajú pozrieť. Je ich zopár, ktoré sa zobrazia graficky, ale dajú sa tie dáta stiahnuť aj do Excelu, čiže ak sa chce niekto pozrieť napríklad s takou štatistikou, že ktorý používateľ, alebo ktorých 10 používateľov najviac používa Teams, najviac používa chat, najviac používa videokonferencie, tak to všetko si viete cez tieto štatistiky pozrieť a spracovať si ich v Exceli. To je super, to som nevedela, niečo tam je. To tam pribudlo teraz, to tam nie je dlho. Ja som to objavil, keď som potreboval pre univerzitu nejaké štatistiky stiahnuť, lebo v tom dashboarde, čo máme pre štatistiky, je takých len zopár. Hej, ale práve v týchto Teams sa to teraz už objavilo po novom, takže dá sa to tam pozrieť. Zatvorím aj toto študentské prihlásenie, lebo začína mi to všetko naťahovať sa príliš dlho, ale to zvládne. Takže skúsim teď ešte možno raz načítať. Chudák počítač teraz normálne, že počuje, ak tu fučí. Dobre, tak... dobre, už sa to vyzerá, že postupne načítava. Nie, tak ja som to medzičasom dala refreshovať. Dobre, tak poďme ďalej, keď sa to načíta na ďalšie otázky. Ďalšie pani Janka sa pýta.
Mohli by ste poslať taký zjednodušený návod pre študentov, ako pracovať v prostredí Office 365, aby som im to mohla preposlať, lebo niektorí majú problém. Áno, tak máme. Máme videá 3 dokonca. Dva z nich sa nachádzajú na našom Facebooku a jedno sa nachádza na našom YouTube. Takže, keď si dáte náš Facebook Vzdelávame pre budúcnosť a načíta sa to, tak tam medzi videami nájdete dve videá, ktoré vytvorili študenti z nášho študentského trenerského centra. Takže, keď si dáme na stránke Vzdelávame pre budúcnosť tutože videá, tak tam nájdete videá, pozerám, že ale extrémna rýchlosť piatková. Áno, všetci sa začali robiť na internete. Doteraz jedli, no. Aha, okej. Okay. Netreba sa čudovať. Ja by som možno len tak pripomenul tiež z praxe, viacerí sa nás pýtali, že na nejaké návody, či už pre študentov, alebo pedagógov, a presne odporúčam vaše YouTube videá, tie sú super, najmä pre študentov, ktorí začínajú zeme s tým, nevideli to v živote, tak prejdú si, myslím, že Mišo, ty si robil ten návod pre študentov, tak tým si prejdú a potom spokojní sú. Super, super. Áno, tak bolo to správne tak, aby to tí študenti pochopili, taký ten hrubý základ toho, aby sa zorientovali, pretože jednoduchý návod neexistuje, hej? A keď chce od nás niekto jednoduchý návod, tak bohužiaľ to neexistuje, pretože to množstvo tých vecí, ktoré sa tam dajú robiť, je obrovské, ale treba začať s tým základom. Čo sú to Teams, ako sa do nich dostanem, aké časti ten Teams obsahuje, a už študenti postupne poobjavujú sami, čo všetko sa tam dá robiť, alebo vy ich nainštruujete postupne. Takže jedno z tých videí je tuto Microsoft Teams praktický prehľad na našom facebookovom kanáli. Potom je tu ešte video, prečo študenti odporúčajú prechod na Microsoft Teams. To je druhé video tiež na našom facebookovom kanáli v časti videa a facebookovej stránke v časti videa. A potom asi vyzerá, že už sa aj načíta tento YouTube-ový kanál, tak posielam vám tu... A super, už sa to načítava. Tak posielam vám tu do chatu odkaz na YouTube-ový kanál, takto, kde tretie video zľava v zozname videí, že distančné vzdelávanie pomocou Microsoft aplikácií, tak tretie video zľava, všetko oni skoro nesakliká, tretie video zľava tuto je návod pre študentov. Microsoft Teams pre distančné vzdelávanie, návod pre študentov, to je presne to video, o ktorom hovoril Martin pred chvíľou. Nahral to Miško, má to nejakých 10 minút, niečo málo cez 10 minút, takže návod pre študentov, ako začať pracovať s Microsoft Teams. No a naša facebooková stránka je Vzdelávame pre budúcnosť. Budeme radi, keď nás tam budete sledovať. Všetky novinky a všetky informácie dávame práve tam. Takže snažím sa vám poslať link do chatu. Tak, pozerám, že či sa už načítalo to adminské rozhranie, tak postupne ešte asi chvíľku tomu dáme. Ďalšia otázka. Ani mne tá miestnosť, hoci má adresu, nefunguje, pýta sa Janka, tak možno skús ešte toto vysvetliť. Janka, a čo konkrétne nefunguje? Hej? Pretože keď povieš, že mne tá miestnosť nefunguje, treba to brať, že... Áno? Ja rozumiem. Teda teraz som pochopila, že musí mať takú adresu, ako napríklad Masarykova 27. Tak si to myslel? Nie. To miestnosť, ktorú máš v Office 365, to je ako zdroj nejaký, hej? To si predstav ako triedu v škole. Áno. Mám povytvárané triedy v škole a keď si tam chcem rezervovať čas, tak musím tú triedu prizvať do tej schôdze, hej? Ak tam organizujem zasadnutie rady školy, tak musím pozrieť tú miestnosť, aby tá miestnosť dostala do kalendára. Tým pádom to nepovolí tam pridať dve veci naraz. Ale ak to teraz nefunguje, tak môže byť, že tam je nejaké drobné zdržanie. Prípadne mohli by sme sa na to potom pozrieť spolu samostatne, že či to má všetko korektne nastavené.
Hej, dobre, ale ďakujem. Skôr mám to podozrenie, že tá miestnosť, že pri tom vytváraní si niečo asi zle nastavila, takže v tom môže byť problém. Ďakujem. Hej. Zač. Tu som vlastne ja medzi tým prešla na miestnosti a vybavenie, čiže tu môžete vidieť, že každá miestnosť alebo vybavenie získava projektor, získava mailovú adresu projektor@vzdelavanieprebudúcnosť.sk a keď si ho chcem rezervovať, tak vlastne mu musím ako keby poslať návrh na schôdzku, aby sa rezervoval pre mňa. Dobre, vraciame sa naspäť k tomu, čiže v Admin Office 365 alebo Microsoft 365 vľavo úplne dole centra spravovania. Štvrtýkrát sa mi snaží dovolať jedno číslo. A, no dobre. Práve teraz, hej? Vyberám Microsoft Teams. Teams. Dobre, ono sa otvorí centrum správovania, do ktorá sa musíš prihlásiť. Ja mám viacero účtov, tak musím prihlásiť sa, hej. Dúfam, že to zoberie. Dobre. Dobre, teraz sa načíta zase správovacie centrum Teamsov. A tam vľavo je položka analýzy a správy. A tu, keď rozklikneš, tak budú zostavy používania. Mm-hmm. No a vlastne teraz si vyberieš zostavu, ktorú chceš zobraziť. Napríklad použenie aplikácie Teams môžeme spraviť zostavu. Za posledných 7 dní, 30 dní spustiť zostavu, ono sa za chvíľu zobrazí taký graf toho využívania. Hej, že koľko sa používala na Windowsoch, koľko sa používala na Androidoch, iOSoch, na Macoch. Toto všetko tam je. A vlastne potom aj vidím jednotých používateľov, že na čom to používajú. Aha, super. No. Dobre. A potom keby, že dáme si, že kto najčastejšie používa, to dúfam, že vyhrám ja. Aktivita používateľa v aplikácii Teams. Takže tu máme aktivitu. Vidíte, že 19. marca sme mali najviac aktívnych ľudí. Počkaj, ale to nie je správne. To nie je zobrazené podľa... To je posledná aktivita, hej. Áno, ale tieto dáta si vieš stiahnuť do Excel a tam si ich zanalyzovať, hej? Jasné. Počkaj, kde som ja? Normálne, že sú ťaživosť. No, dokeľu. No, just ma to nenájde. Dobre, posledných 28 dní dáme... aktivita používateľov, takže vidíte, že aj tuto to postupne sa... A čo tu mám ešte zaujímavé? Čo tu treba, využiť živého podujatia skús. Tak ale to tam nemáme. A to sme nerobili tam, hej. Áno. Tam používanie aplikácie Teams na... A čo to bolo? Používanie aplikácie Teams... A tuto vlastne je vidieť, že celkový počet, aktívny používateľ, aktívne kanály, koľko správ sa poslalo. Áno, super. Názov týmu, hej, koľko tam bolo aktívnych používateľov. Takže takéto zaujímavé štatistiky vieme pozrieť si. To je super, no. Že to také nové tam je. Demotrieda, pozri sa, demotrieda. Áno. Dobre, to mi páči. Ešte cez 2020, to je perfektné. Hej. To je naša trieda, ako keby vlastne tam študenti pracujú. Ostatné sú také demo účty, že vidíte, že po jednom aktívnom používateľovi. No, celkom dobre vedieť. A tam stiahnuť súbor si môžeme dať vygenerovať tie zostavy do Excelu. Tu sú len vygenerované zostavy a keď pôjdeš na zobraziť zostavy, klikneš si na tú zostavu, ktorú chceš. No mám. Máš, tak poď nižšie a tam máš, počkaj, trošku vyššie poď. Správa o služby využívaní Teams, tak tam je Excel. Exportovať do Excel, to vystiahne CSVčko. Ktoré si môžete otvoriť. Hej? Čiže cez to si, áno, ono sa pripravuje teraz tá zostava, lebo môže niekedy trvať dlhšie to spracovanie a tam si ju potom vieš stiahnuť. Super. A na to používame, na to odporúčame použiť nástroj Power BI. Áno. Dobre. Super, tak to oceňujú tento Clipper aj vystrihovače, počítače chcú piatoček, to je pravda. Pošlem deckám linky pre celú školu, super. Martina, ďakujem, že sa niečo nové naučil. Vďaka za cenné rady, pekný víkend. Máme 14.59 priatelia. Ďakujeme vám veľmi pekne za to, že ste prišli. Ja ešte predsa len poslednú vec.
Ja som vám do chatu medzičasom poslala nový formulár na takú rýchlu spätnú väzbu, ale pravdepodobne budeme pokračovať pondelok, streda aj piatok naďalej. Najlepšia reklama je, že dáte o nás vedieť svojim kolegom, čiže niekde tuto konzultácie k distančnému vzdelávaniu. Keď by ste nám vyplnili, prosím, či vyhovuje vám to takto naďalej, alebo stačí to už len budúci týždeň, že raz do týždňa, tak by sme boli radi, keby ste ešte rýchlo vyplnili jednu otázku na spätnú väzbu, ako často by mali byť tieto konzultačné hodiny. Ďakujeme veľmi pekne, zastavujeme nahrávanie.